Takže dneska som si spravila niečo takéto, má to byť, ani neviem čo to má byť. Aj keď viem, že som to napíjala úplne blbo, lebo predsa on to má diery, veľké. A neviem, prečo som to písala po anglicky. Tu sú vlastne mená, to má byť taký, neviem, proste také farebné, ani neviem. No, ja vám ukážem moju kocúru. Počkajte, ešte predtým, pred videom, kým sa začne video. Toto je môj kocúr, určite ho poznáte z iných videí, lebo malý kocúr. Keby ste sa pýtali, prečo mám zafarbený toto, proste som si chcela spraviť salón, takže manikúra. No, toto ideme dneska otvoriť. Sama som to nechcela otvárať, lebo mám ešte ďalšie 4, keďže je to veľmi ľahké spraviť. Mám jeden problém. Zabudla som, čo to je. Čo v tom je. Ja som na to zabudla. Mám ešte 4 a vyzerajú podobne. A zabudla som. Ale tak, čo by som asi ja skôr povedala, že čo tam bude, je toto, lebo pamätám si, že som to niekedy robila. Neviem kedy. Ale nie. Nie toto. Okay. Podľa mňa ten červený. Ten červený. Ten vyzerá pekne, lebo ten je aj môj obľúbený. A proste vyzerá pekne. A myslím si, že môjho obľúbeného určite tam mám. Chodia tu dneska, tu chodili také staré auta po našej ceste, akože strašne staré. A boli veľmi pekné. Takže otvára sa. Pomôcť, to neviem otvoriť. Tak. Toto si nevšímajte, toto troška to, keď sa pozriete tu, tak to troška preteká tá fixka. No, toto nás zaujímať nemusí, no najhoršie je, ja som taká hlúpa, lebo to je celé obalené páskou. Celé. Jak to mám otvoriť? Viete, jak sa to vykoce? Páska sa len tak roztrhnúť nedá. To je problém. No. Tak tu je taká páska. Toto som troška nedomyslela. Ja. Dobre, roztrhla som to, pozrite. Čo je tam vnútri? Ja to najskôr vám dám vidieť. Pozrite, čo tam je. Napíšte mi do komentárov. Tak. Ja som taká hlúpa. Toto je ono, ale to tam malo byť. Ja som to roztrhla, to je jedno. Takže vnútri je to takéto. Som spravila a to je vlastne squishyk. Taký pekný. Neviem, či je pekný pre vás. Ale to je jedno, proste to vyzerá, viem. A napíšte mi do komentárov, či mám takýchto aj viac spraviť, či mám aj natočiť na kameru. Jak to robím, aj keď to bude asi troška dlhé. Na tých 4 krabičkách, čo som robila, zabralo mi to 4 hodiny, možno aj viac, hej. Je to zle. Počkaj, kde mám to? Kde mám toho zeleného? Takže takto nejak vyzerá. A napíšte mi do komentárov, či sa vám páči a či mám otvoriť aj ďalších.